vyhrávač, samozrejme. Dúfajme, že aj ty vyhráš v ďalšej hre. Tá sa volá Horolezec. Mimochodom, ako sa má pán manžel? Dobre. Super, že ho veľmi pozdravujeme. Pracovne. Pozdravuje samozrejme aj pán Horolezec. 25 krokov na vrchol hory ho čaká. Tých 25 krokov to je 25 eur v tvoj prospech, Monika. Je to samozrejme možná tolerancia, či už smerom hore alebo smerom dole, pri určovaní ceny toho, čo sme nachystali. Dnes je to pre teba v tejto hre toto. Varič vajec Severin EK 3050. Ďalej tu máme elektrický otvárač plechoviek Romelsbacher DO 60. A nakoniec vákuovačka potravín Laika VT 3114. Monika, aká je správna cena variča vajec Severin? 21, 23, 25, 18, to sú typy z publika. Ty si myslíš čo? Tak 21. 21. Monika tvrdí 21. Je cena 21 eur správna? Nie. O koľko si sa pomýlila, prezradí Horolezec. 100. Dobre. Tesnotka. O 3 eurá tuším, nevidím to celkom presne, alebo takmer o 4. No? Potlačte ho naspäť. Potlačíme naspäť, keď bude treba. Aká bola presná cena, správna cena tohto variča vajec, Edinka? Správna cena je 17 eur. A veru, že tu odznel taký typ. Odznel taký typ. Automatický, presnejšie elektrický otvárač plechoviek Romelsbacher. Správna cena. Monika? 29. Je cena 29 správna? Nie. Máme ale 21 eur v zálohe. Nech sa páči, čo na to povie Horolezec? Nechoď. Slušné. Veľmi solidné. A toto? Koľko v skutočnosti stojí teda elektrický otvárač konzerv? 35 eur. 6 eur si sa pomýlila. Zatiaľ si odčerpala iba 10 eur zo svojho fondu oprav. Je tam ešte 15 eur k dobru. Pozor, máme tu vákuovačku potravín Laika. Koľko stojí táto vákuovačka potravín podľa teba? 39. 39? Je cena 39 eur správna? Nie. 15 eur smerom hore alebo dole sa môžeš pomýliť. Nesmie to byť viac ako 15 eur. Zástav. Jeho. Ale už stoj! To je horor. A to sme si naozaj mysleli, teda ja určite, že tých 15 eur bude stačiť ako tolerancia. A ja. Koľko teda naozaj stojí táto vákuovačka potravín Laika? 50 eur, že by? 60